Možno ste ma už niekedy stretli vo vašich snoch. Ahojte, nemám meno, ale môžete ma jednoducho volať tento muž. V noci, kedy sa svet ponára do snov a do hlbok podvedomia, prichádzam ja, tento muž. Moja tvár, tajomná a nepochopiteľná, sa objavuje v snových víziách mnohých jedincov po celom svete, prenikajúc mestami a krajinami. Od pulzujúcich ulic New Yorku po starobilé uličky Ríma, moja prítomnosť sa šepká v tichých hláskach. Môj obraz je vyrytý do mysle tých, ktorí ma stretli v ríši spánku. No kto som v skutočnosti? Som iba produkciou ľudskej fantázie? Alebo mám hĺbší význam, pripojenie, ktoré presahuje hranice času a priestoru? Niektorí ma považujú za strážcu snového sveta, dobrovoľnú silu, ktorá ponúka usmernenie a múdrosť tým, ktorí ju hľadajú. Iní ma vnímajú ako bytosť, ktorá nenašla pokoj a preto sa náhodne zjavuje ľuďom počas ich spánku. Napriek mnohým interpretáciám a špekuláciám zostávam záhadou. No jedno je isté. Milióny ľudí po celom svete sa zhodli, že ma už v ríši snov videli. Žiadny živý jednotlivec nikdy nebol identifikovaný podobný mne, mužovi na portréte, ktorý koluje medzi ľuďmi už roky. Môj pôvod zostáva zahalený do tajomstva, môj účel nepochopený a záhadný. A tak legenda o mne pokračuje v očarovaní mysle tých, čo ma stretli vo svojich snoch. Od New Yorku po Teherán moja prítomnosť je cítiť. Môj obraz je vyrytý do kolektívnej pamäti ľudstva. Možno raz pravda o mne bude odhalená, odomkne tajomstva podvedomia a rozplietne záhady sveta snov. Ale do tej doby zostávam tichou záhadnou figúrou, ktorá sa náhodne zjavuje ľuďom počas ich spánku. Stretli ste ma už niekedy vo vašich snoch? Napíšte do komentárov. Pre viac záhadných a strašidelných videí sledujte tento profil Príbehy strachu.